Vážení diváci, dobrý deň. Hovorí sa, že medardová kvapka 40 dní kvapka. My sme dážde mali v priebehu minulého týždňa, práve toho 8. júna, a či sa ľudová pranostika uskutoční, to uvidíme. No predsa vieme, že dážď, ktorý padal v predošlých dňoch, nebol rovnomerný a množstvo sprchov sa rozlišovalo od takmer jednej do druhej ulice. Predsa dážď je veľmi vítaný pre všetky siačiny na poliach a v záhradách. O tom, čo robia poľnohospodári a ako ich podporuje obec Stará Pazova, budeme hovoriť v dnešnej relácii. No, v tej sa dozviete aj trochu viacej, aké divadielko, čiže divadelné predstavenie pripravujú v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka. Budeme hovoriť aj o publikácii Jazykové omily a tiež o výročnom koncerte folklórneho súboru Klasy. Od príchodu na dolnú zem Slováci si v Starej Pazove pestovali ľudovú pieseň a v roku 1902 bol prvý nacvičený tanec. Postupom času sa rozvíjali ochotnícke aktivity. Stalo sa tak, že sa v roku 1992 zo skupiny dospelých folkloristov stala odbočka, ktorá dostala pomenovanie Klasy. A práve v sobotu večer 4. júna tento súbor si pripomenul 30 rokov pôsobenia. Pod názvom Krok za krokom odznel v sobotu v Starej Pazove výročný koncert folklórneho súboru Klasy Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka, ktorý pod týmto menom ako symbolom úrodnej roviny pôsobí už 30 rokov. Členovia prvého súboru, ako aj prípravná a skupina starších tanečníkov a solistov spevákov, za sprievodu ľudového orchestra prezentovala časť bohatého repertoáru folklórneho dedičstva staropazovských Slovákov, ako aj tance z jednotlivých krajov Slovenska. Za uplynulé 3 desaťročia vzniklo okolo 30 choreografií, pod ktoré sa najviac podpisuje Zlatko Rumen. Okrem mnohopočetného obecenstva nie iba zo Starej Pazovy, ale aj z iných našich prostredí. Medzi vzácnymi hostmi boli Gordana Čomičová, ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog, Alibuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Obe zagratulovali k výročiu tohto špičkového folklórneho súboru. Poštovaní Slováci, Slovákyne, drahí priatelia, 250 godina, odkad ste čestitošću, vrednoćom, pedantnošću, ljubaznošću, svojom kulturom i tradicijom napravili geografiju Vojvodine, skoro 100 godina ove zgrade u kojoj je skupljeno toliko mnogo bogate istorije i čuvanja nasleđa Slovaka i Slovakinja u Vojvodini i konačno 30 godina kako negujemo zajedno i uživamo zajedno u onome što su folklor, što su pesma, igra i umetnost Slovaka, mogu od mene da imaju samo jednu rečenicu. Hvala vam što ste baš Vojvodinu odabrali da ju geografiju učinite prelepom. Kad mene pitaju ljudi koji nemaju sreću da s vama odrastu, da s vama zajedno žive, kakvi su to Slovaci, onda ja kažem, to su vam ljudi koji žive jednu rečenicu, budi dobar i pokaži to drugima. Písomnú gratuláciu zaslal Jan Filip, prvý umelecký vedúci súboru, ktorý od roku 1992 pôsobí pod menom Klasy. Alibuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovákov a spolku Janka Čmelíka, gratulujúc a poďakúvajúc sa účastníkom programu Za krásny večer, vyzdvihla, že dobré meno folklórneho súboru Klasy budovali mnohé generácie. Sme pyšní, že máme folklórny súbor Klasy,
ako Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, tak viem, že istotne aj celá Stará Pazova, lebo vy nás všade dôstojne predstavujete. Predstavujete aj seba, ale aj Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, ale predstavujete aj Slovákov zo Starej Pazovy. A ja vám za to ďakujem. Nech folklórny súbor Klasy trvá ešte veľa, veľa rokov a snažme sa, aby to tak bolo. Bola to aj príležitosť na darčeky vedúcemu, ktoré v mene spolku udelila predsedníčka Libuška Lakatošová, a to obraz Pavla Chrťana, na ktorom sú znázornení Hana a Zlatko Rumanovci, a v mene súboru tanečník Milan Vraneš, čo bolo ďalším prekvapením večera plného potleskov a radosti. Aby určitá si inštitúcia alebo organizácia trvala, musí mať aj dobrého vedúceho. Dobrým vedúcim je ten, kto ten folklórny súbor Klasy drží stále pospolu. Je tam dobrá atmosféra, dobrá nálada a pravda, že aj vždy nové ideje, dobré choreografie, s ktorými sa my ako spolok a Staropazovčania píšime. Ja verím, že vy všetci viete, o kom ja teraz hovorím. Meno Zlatko Ruman veľmi veľa znamená. Je to veľa bravné meno. Chcel by som sa zaďakovať Zlatkovi v mene tejto generácii tanečníkov. Zlatko, ďakujeme ti za všetky tieto roky. Ďakujeme ti za tie nervy, čo si sám vytrovil. Ďakujeme ti za všetky skvelé chvíle, čo sme dovolené zažili. Zlatko Ruman, umelecký vedúci a choreograf, neskrýval radosť z vydareného programu. Dlhá cesta, krok za krokom, a prešlo 30 rokov, tak ja som spokojný s koncertom. Verím, že aj diváci sú spokojní, aj keď koncert trval 2 hodiny. Myslím, že nikomu nebolo ľúto, že prišiel na koncert, že bolo zaujímavo, a teším sa z toho, že sú aj tanečníci, aj diváci, že sú šťastní. Za týchto 30 rokov, 30 choreografií, čo ťa to vlastne viedlo po všetky tieto roky? Manželka. Viedlo ma, no, láska k folklóru, proste ja som od malička v tom, a potom som sa v tých 90-tych rokoch aj našiel ako choreograf. Keď sme zostali bez choreografky, takže proste to tak pohlo, a potom to ide voľakú inerciu a to drží človeka. Na čo si najviac spomínaš? Na pekné generácie, pekné spomienky s nimi na rôznych zájazdach, na rôznych tanečných výstupoch, a kamarátstvo, ktoré je naozaj veľké, lebo to je jedna veľká rodina, to je 6 generácií ľudí, ktorí už majú aj svoje rodiny, ktorí dávajú si svoje deti do súboru, takže proste tom je najväčšia radosť. Plány sú? Plány sú pokračovať ďalej. Pri oslave jubilea boli udelené aj ďakovné listiny a plakety jednotlivcom za dlhoročnú činnosť, ako aj tým, ktorí sa lúčia s aktívnou účasťou v súbore. Sú to tanečníci Anna Filipová, Andrea Rumanová, Ivona Zolnajová, Milinka Domeniová, Branislav Folčan, Marko Podlavický, Milan Vraneš, hudobníci Miroslav Malko, Mário Mitnáver a Darko Uheli a autorka tohto príspevku. Od 5 rokov, znamená teraz už 18 rokov. To je, všetci sme ako jedna rodina. Čo ti dal vlastne folklor? Zážitky, priateľov, zájazdy, všeličo. Čo bolo pre Andreu najkrajšie? Ako si ty spomínaš na tieto roky? Tiež 18, koľko tancuješ? Nie, ja som trošku menej, asi že 12 rokov. Ja som tu aj ako spevačka, ale myslím si, že ešte, myslím, keď im bude voľa čo značiť, tak doplniť program, alebo čo sa týka spevu, ja prídem, aj zaspievam, ale čo sa týka tanci, odchádzam. A prečo? No, pa tu je už, prišli mladšie generácie. Ale spomienky zostávajú, a keď nie na javisku, tak v obecenstve určite, že budete? Budeme. Áno, áno. Na veky. To, že sme stvorili priateľov, isto dlho rokov tancujem, ako aj Anna, viac ako 15 rokov, takže veľa zážitkov, pekných spomienkov, zájazdov, aj tak.
Tvoje spomienky, kedy si začala tancovať a prečo teraz myslíš, že viac nebudeš? No ja som ako Andrea 12 rokov, tak povieme, a trochu kratšie, ale naozaj to je dosť rokov, ale učíme sa, pretože nás čakajú druhé záväzky, zakončili sme fakultu, robota je tu, ale naozaj tu sme na veky je to mesto, máme sa kde vrátiť, že naozaj sme za... Je niečo zvláštne, nejaký tanec, nejaká choreografia, ktorú by si aj teraz i hneď možno takáto vyčerpaná po večierku zatancovala? No možno túto frajervočku. Frajervočku, no. Isto. Najveselšia je. Po niekoľkých rokoch Irena, skôr Topolská, teraz Domeniová, sa vrátila na javisko. Irena, aký je pocit z javiska po niekoľkých rokoch a z tohto večierka? Pocit je skvelý, predovšetkým preto, že som niekoľko rokov netančila, takže som sa odozvala na zlatkové povolanie. Koncert v celku dobre dopadol? Áno, spokojná som, ako to dopadlo. Chcela by si, aby ste aj vy... Čo ste už teraz dospelší, pokračovali s týmto, alebo len na výročných koncertoch? No áno, budeme pokračovať, my sa zúčastníme na Tancuj, tancuj, takže pokračovať v tomto budeme. Aj nebyť hádny, možno by ani Zlatko nebol toľko vytrvalý v klasoch. Bola si na začiatku, potom jednoducho záväzky práca a tak ďalej, iné povinnosti. Nie si na javisku, nie si tak aktívna spolku, podporuješ, pozoruješ. Keď si pozerala tento večierok, aké všetko pocity, dojmy, čo si vlastne prežívala počas tohto večierka? Vlastne ja som stále tu a všetko viem, čo sa stáva. Teraz toka chystania, všetko som prežila aj ja, lebo nervozita bola v dome, čisto bude všetko v poriadku, ako čo je zaplanované. Dobre bolo, pekne, páčilo sa mi, ako vystupovali, hľadela som normálne z úzadia, pomáhala som dievčancom, aby sa preobliekali, čo vždy robím. Takže... Spokojná. Spokojná som. Tradične sa večierok ukončil spoločnou piesňou Ej dolina dolina a folklórny súbor Klasy teraz bude pokračovať v ďalších krokoch. Na upevnenej ceste ozdobenej početnými odmenami a vystúpeniami po celej krajine a zahraničí. Teda veselo bolo na koncerte folklórneho súboru Klasy. Predtým však v predsieni divadla bola otvorená výstava obrazov inzitného umelca z Kysáča Pavla Hrťana. Pavel Hrťan z Kysáča je vynikajúci carving majster, ktorý sa venuje aj maliarstvu. Povolaním je kuchárom a zamestnaný je v mesopriemysle Neoplanta, kde majú úplné porozumenie pre jeho záľuby. Okrem vyrezávania do ovocia a zeleniny venuje sa aj maliarstvu a ako inzitný umelec na svojich obrazoch zväčšnil zaujímavé situácie a ľudí, ktorých stretol. Výstava jeho olejomalieb bola v sobotu 4. júna aj v Starej Pazove. Ďakujem Pánu Bohu za dar, ktorý mám, že môžem teraz s vami podeliť to, čo som maľoval. Krátky čas som sa bavil maliarstvom, s veľkou láskou to kreslím.
kreslim naših Slovakov, naše običaje, chcem zachovati tradíciu, kultúru a ten náš kroj. Tak som sa pustil do maľbe a prišiel som s vami to povedať. Výstavu otvorila Libuška Lakatočová, predsedníčka Národnostnej rady Slovákov, ktorá podotkla, že tohto umelca pozná už dlhšiu dobu. Na naše šťastie Pavel svoje umelecké vlohy prenáša aj na maliarské plátna. Pavel, my ti ďakujeme, že máme príležitosť pozrieť tieto nádherné obrazy, kde sú znázornené život, kultúra a tradícia tunajších Slovákov, ale aj Pazovčanov. Pravda, že Pavel, prajem ti pevné zdravie, prajem ešte veľa, veľa energií, ideí a ešte veľa takýchto malieb, ale pravda, že aj toho, čo si sa zaoberol aj skôr, znamená aj tá carving. Umenie je niečo výnimočné, s čím sa ty môžeš píšiť, aj my, že ťa poznáme. Ináč chcem povedať, že je Pavel náš pazovský rodák. Sú tu určité si väzby, ktoré viažú Kysáč a starú Pazovu. O Chrčenovi vyšla v roku 2020 monografia zostavovateľa Martina Prebudilu, ktorý hovoril o nej na výstave a pritom prečítal úryvok. Umelecké sny a skutočnosti Pavla Chrčana. Robiť ako kuchár najčastejšie môže znamenať, že ide o celkom obyčajnú profesiu, ktorá sa môže stať aj úplne neobyčajným povolaním. Často je to povolanie snov, najmä v dnešnej dobe, keď sa kuchárstvo stáva trendom. Známy český kuchár Jaroslav Židek, ktorý už niekoľko rokov pôsobí v špičkových reštauráciách a hoteloch v Bratislave, hovorí, že túto prácu človek buď miluje, alebo ju nemôže robiť. O kuchároch sa tiež hovorí, že nie je nič horšie, ako keď si kuchár začne o sebe namýšľať, že už všetko vie a prestane sa vzdelávať a zdokonaľovať. Toto nie je prípad s kuchárom Pavlom Chrťanom, kysárským rodákom, ktorý neustále pracuje na sebe a tak svojmu základnému povolaniu najnovšie pridal aj carving, umenie vyrezávania do zeleniny a ovocia. Jeden raz predtým, kým po celé dni stál na nohách pod svetlami v teple kuchyne, si uvedomil, že treba začať od istého bodu, stále na sebe pracovať, aby sa mohol posunúť ďalej. Zo všetkého je pre tohto umelca najpodstatnejšie povedať, že je vďačný za svoj talent a za všetkých ľudí, s ktorými sa, ako sám hovorí, nie náhodou stretáva. A zo stretnutí v Starej Pazove mal radosť, ako aj obecenstvo z jeho obrazov. V obci Stará Pazova bolo udelených 103 zmluv, ktoré sa týkajú podpory poľnohospodárom. Tohto roku z obecného rozpočtu na tieto účely vyčlenili 10 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov, ktoré sú určené najmä na nákup nového vybavenia a mechanizácie. Pre podporu poľnohospodárskym výrobcom z rozpočtu obce Stará Pazova v tomto roku vyčlenili 10 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov. Je to 3 milióny dinárov viac než v predošlých rokoch. Zmluvy boli udelené na základe verejnej výzvy, na ktorú zareagovalo 86 výrobcov z úseku mlieka, mesa, ovocia, zeleniny a siatín a pre nich bola maximálna hodnota prostriedkov do 120 tisíc dinárov a z včelárskeho úseku zareagovalo 17 včelárov. Gazdovstiev, pričom maximálna výška dotácie bola 60 tisíc dinárov. Poľnohospodári využijú prostriedky najmä na nákup nového vybavenia a mechanizácie. Ja som kúpil za prskalicu novú. Toto je veľmi pozitívna stvar, čo naša občina dáva. Zadovolený som, že táto občina nás práči na sedľakov, takže to mi je dobrá stvar, že nás práci, ako môže. Koľko poľnohospodári majú práce v týchto dňoch? Bol si možno v poli dnes, včera, alebo aká je situácia na poliach? Teraz že majú dosť práci, takže ešte troška sa završovali, počinie tlačenia, takže teraz je to veľa. Aj tieto dáže teraz najavľujú, takže je to veľa robiť. Ty máš jačmeň, pšenicu, začína sa tlačenie aj u teba, alebo čo máš na poliach? Mám aj jačmen, mám aj tritikál, ale tentoká kukuricu, aj slnečne a také veci. Aj statok mám isto bych je tak. Keď si účestvujem tontoká, dodajte subvencie
dosta vam je. Ne možeš pojedeći, tako. I dobri. Konkurovali ste je. V tom roku začal ste dostali prostriedke, začal ih vi užijete? Da, dostal sam za rastvorivač. To novi kupima i tako. Teda, hlavne tá privesná mechanizácia je potrebná poľnohospodárom? A potrebná, áno. A povedzte mi, koľko vy pôdy obrábate a čo robíte? Vravíte, že ste teraz boli v poli? Ja dovena za synom. Pa, keď my našu zem robíme, nerobíme pod arendu, čo by povedali, 50 žinku, to je asi 30 hektár, je tako? To je prítako. To je naša zem samo. Pa mi pestujeme slnečník, kukuricu, aj soj. Aj konkrétne dnes, keď ste prišli z polia, čo nám poviete, aká je situácia, čo ste robili? Pa narasa kukurici, nariasi narasa, vyťali, pekne sa aj. Ešte ak padne dáš tento, tak budeš si lepší. Komisia si všimla, že sa čím ďalej, tým viac do verejných víziev zapájajú mladí poľnohospodári. Cieľom je pomôcť pri modernizácii výroby, pri posilnení konkurencie schopnosti, cez zvýšenie produktivity gazdovstva, znížiť výrobné náklady a prispôsobiť sa podmienkam domáceho aj zahraničného trhu. V stredu 8. júna v Bartskom Petrovci bola promocia knihy Anny Horvátovej Jazykové omily 4 z jazykovej kultúry vojvodinských Slovákov v organizácii Matice slovenskej v Srbsku a Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Prvá jazyková príručka Jazykové omily sa do verejnosti dostala ešte roku 2013. Jej autorka používa jednoduchý štýl písania a v krátkych príspevkoch uvádza príklady nespisovne použitých tvarov alebo konštrukcií. Matica slovenská mala tú česť dnes vydať knihu Jazykové omily 4 autorky Anny Horvátovej, pridať teda štvrtého člena do tejto rodiny. Slúži nám ako určitá bariéra, určitá ohrada, aby sme neprepadli, jazykovo nepadli do priepasti, ale aby nás zastavila, aby nám pomáhala zachovať si jazyk čistým, čistejším a tým pádom však aj národné povedomie, národné cítenie, všetko to, čo vychádza z každodenného používania slovenského jazyka, ako jazyka materského, ako jazyka nášho prostredia, ako jazyka nášho národa. Je toto štvrté vydanie knihy Jazykových omylov. Je to vlastne problematika nás, vojvodinských Slovákov. Je to z jazykovej kultúry, teda vojvodinských Slovákov, lebo my ako bilingvisti používame dva jazyky a nevedome potom prepájame z jedného jazyka do druhého. S tým, že niekedy možno aj nám je ľahšie použiť tie srbské slova, pretože sú frekventovanejšie, tak preto sa zrodila idea pred takmer 10 rokmi, aby sme príručku vydali. No a dopracovali sme sa k štvrtému vydaniu. Žijeme v Srbsku a sme bilingvistami. Časté medzijazykové vzťahy môžu byť na jednej strane určitým prínosom k vývoju jazyka, ale na druhej strane môžu mať negatívny vplyv, zvlášť keď si to jednotlivci neuvedomia. No tak ja si myslím, aspoň koľko viem z terénu a aké mám informácie, že veľmi veľa pomáha učiteľom, profesorom, ktorí zápasia buď s jazykom, keďže sú aj tí vlastne viacerí, ktorí študovali u nás a samozrejme si osvoja tú srbskú terminológiu. Takže príde vhod tak profesorom, študentom a širšej verejnosti, vlastne aj nám novinárom a takým, vlastne, ktorým je spisovný slovenský jazyk pri srdci a ktorým záleží na čistote spisovnej slovenčiny. Tie chyby si autorka všíma všade okolo nás. Aj v príručke ich použila príkladmi z bežného života, či už pri cestovaní v autobuse, alebo v predajni. Bolo to v bežnom živote. Keď dcery chodívali do základnej školy, tak vtedy asi najviac bolo tých materiálov. No samozrejme, cestujúc autobusom do práce, z práce, aj tam všeličo bolo počuť. A vôbec aj takto v bežnom rozhovoru, keď sa s kamarátkami rozprávame, alebo v spoločnosti, dá sa tam načerpať hodne témov. Dokonca to používam niektoré omily aj ja tak v bežnom rozhovore, čo nie je samozrejme dobre, ale žijeme v takom prostredí, hovorím, sme bilingvisti, takže akože chcem naozaj ospravedlniť, že možno
je to tak, vychádzajúc zo situácie, to nám vlastne tá situácia prináša. Samozrejme, že mne najviac prekáža, keď počujem, že ďakujem na káve. Vieme, že to, tam ide predĺžka za. Taktiež nedeľou, pondelkom, ale to sú témy, ktoré sú už skôr absolvované. Ale to je také niečo, čo ešte stále nemôžeme vykoreniť. Tiež blahoželáme na darčeku, blahoželáme vždy k. Potom sú také rôzne termíny, ktoré si my poslovenčujeme. Povedzme, súmňam, nesúmňam, alebo musíme toto ponoviť, alebo dajme tomu upoznali ste sa a také. No sú to skutočne srbské slova, ktoré sme si my pridaním toho zmekčovania alebo dĺžňa vlastne poslovenčili. A tým robíme chybu. Touto príručkou autorka nekladie bodku. Pokračuje zbieranie tém a ako nám prezradila, materiálu je už aj na 5. vydanie. Cieľom publikácie je zaujať čitateľov, vojvodinských Slovákov, aby v spisovnej slovenčine používali výrazy patriace k jej slovnej zásobe, čím by zachovali svoj materinský jazyk. Tradične sa začiatkom júna v Starej Pazove konal celovíkendový festival Trikrát ide, teda súťažná prehliadka detských divadiel z Vojvodiny, kde sa ako herci predviedli žiaci s hrami v slovenskom jazyku. Koronavírus však premiešal karty a po 2 rokoch sa festival bude konať riadne, no v dočasne zmenenom termíne až začiatkom októbra. Na prípravu predstavenia však treba myslieť včas. Mladí Staropazovčania sú usilovní a na divadelnej hre už pracujú. Keďže sú pred nami letné prázdniny, tí, ktorí sa chcú začiatkom októbra zúčastniť aktívne na javisku v rámci festivalu Trikrát ide, už teraz je najvyšší čas, aby na svojich predstaveniach pracovali. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka je divadelná odbočka usilovná, práca je podelená do viacerých etáp a práve sú vo fáze tzv. Čítačiek. Naše divadlo je nevieký celkom dobrovoľne. Tu nikdy nikto nepritíska, ani nehrozí, ani neťahá, ani nesíska, že by voľak to prišiel do divadla. Znači, to musí byť celkom dobrovoľná vec, že by ten voľak to, kto hrá, hral, pretože chce hrať. Ani nič iné. Normálne, že audícia musí byť, aby sa tam videlo, kto je za čo, že by sme jednoducho nebrali deti, ktoré vidíme, že ešte nedozreli dostatočne za také divadlo. No, na veky veľká väčšina prejde. Veľká väčšina prejde, lebo sa ten záujem jednoducho prejaví samým tým, že sa na audícii zjavili. Raz keď sa prejde audícia, potom už prichádzajú tie nové prípravy. Veľa raz sa tu stáva, že napríklad dieťa, ktoré sa na audícii zdalo, že by sa šiklo pre nejakú úlohu, vypadne, že mu to nejde tak dobre a že niekto sa naraz objaví ako nový talent a že je ďaleko múdrejší jemu dať úlohu. Takže ten počiatok je najväčší turbulentný. Veľa raz sa tu niektoré úlohy aj 2 razy, aj 3 razy dodelia, kým sa to nejako nenájde nejaký balans, nejaká harmónia, že by si videlo, že ten voľak to, čo hrá, najlepšie možne odohrá v jeho prednese. No, raz keď sa stabilizujú veci, potom to už ovíľa ľakšie ide. Dovtedy hlavne máme čítacie skúšky, aj menšie proby, v zmysle do 5 minút, že by sa videlo, ako to pôjde. Raz keď prejdú čítacie proby, raz keď sa to nejako dá do pohonu, potom už sa usilujeme prejsť do divadla, že by deti zacítili priestor, lebo naše divadlo je dosť veľké, aj že by sa jednoducho nejako prispôsobili tým divadelným doskám. Niektorí mladí herci sú debutanti a niektorí už majú za sebou prvé skúsenosti a krásne spomienky. V minulom divadle som hrala jednu tiež z hlavných úloh a páčilo sa mi to. Prečo si sa rozhodla, že sa opäť zapojíš do tohto predstavenia? Skrz tej nejakej kamarátskej atmosfére, skrz nejakého nového cieľu, aby som znovu hrála, aby som mala trocha akože vážnejšiu tú úlohu, aby som zase pocítila, ako je to na scéne. A nie je ti to ako záťaž pre tvoju hlavu, keď tam musíš tlačiť všetko to školské učivo a potom, keď vyjdeš zo školy a môžeš mať voľno a ešte máš aj skúšku, nie je ti to záťaž? Nie, ja veľmi rada chodím na proby, aj mám to rada.
A keďže si už stála na javisku a videla si aj tých divákov, nemáš potom trému, stres? A aký je to pocit, keď na konci tlieskajú? Veľmi pekný pocit. Skôr som mala trému, ale viacej ju nemám, lebo som už hrala v divadlách. A veľmi ľúbim stať na doskách. Je to akože ten nejaký špecifický pocit. A môžeš nám povedať niečo bližšie o tvojej postave? Kto je to, čo robí v tej hre? Nejaké také základné informácie? Klára je osmačka, čo ide do základnej školy. A hlavne tu sa rozpráva o jej živote, ako ona to prevádza doma s rodičmi, ako sa prvý raz zamilovala, ako sa jej páči nejaký chlapec, ako ona to s kamarátkami prechádza. A hlavne o tej nejakej puberte. A je tam možno aj trochu vtipu, alebo je to nejaká vážna téma, čo sa tam rozoberá? Je to dosť vtipu, aby to bolo akože zaujímavejšie. Na javisku okrem radosti býva niekedy aj tréma či pozitívny stres, no podľa žiakov, čím viac skúseností, tým menej strachu. Je to ako momenty, keď býva strašne, ak sa napríklad zabudne text, ale to diváci nevedia, pretože oni nevedia text aj posle je... Dobre, všetko. Je by te veselo. A už sa ti stala nejaká taká situácia na javisku, že jaj, čo teraz? Ešte nie, ale bolo veľakých takých momentov, keď sme niečo robili a posle sme možno trochu spomalili niečo. Prečo si sa tohto roku opäť rozhodla, že sa zasadáš do toho kolotoča divadelného? Pretože sa mi páčilo minulý raz, keď sme hrali, bolo mi veľmi pekne a zasadol som mi znovu. Kým si diváci pozrú hotové predstavenie, skrýva sa za tým kus práce nielen naučiť sa texty a pohyb na javisku, ale pripraviť aj scénu, rekvizity, kostýmy, prípadne hudbu. Jedným z najdôležitejších krokov je vybrať si dobrú predlohu. Kolega Mačerák a ja sme pred deti položili 3 predlohy, lebo najviac hľadíme byť demokratickí a nie v tom zmysle, že sme my teraz v tom hlavní a oni sa môžu na deti, že sa budú len prispôsobovať nám. My jednoducho hľadíme to, že by to malo nejakú harmonickú spoluprácu a že by sa nám nestalo, že deti hrajú niečo, čo nechcú, čo im je neznáme, čo im je cudze, v ktorom sa dobre nenachádzajú, ale že by to bol text, ktorý je im blízky. Z tých 3 predlohov, znamená, keď si deti to prečítali, vybrali si knihu Marie Kotvašovej Jovnášovej Mať 15 je také ťažké. Teraz verím, že im je to blízke aj skrze toho, že je to školská lektúra, aj skrze toho, že tematika taká, že je to veľmi blízko im ročiu, ich rokov, ktorí sa teraz nachádzajú, aj plus to, že väčšina hercov sa prakticky dievčatá. Mladí herci zo Starej Pazovy vedia svoje repliky už takmer aj na spameť. Zatiaľ skúšajú v priestoroch základnej školy, po letných prázdninách budú mať skúšky aj v divadle priamo na javisku a potom sa netrpezlivo budú tešiť na prvý potlesk po premiére a na účasť na festivale 3x. Na Farskom úrade v Starej Pazove, odkiaľ sa aj my hlásime z tohto príjemného ambientu, pobudla aj moja kolegyňa Mária, ktorá sa porozprávala s cirkevníkmi, presnejšie s pani farárkou Svetlanou Vojničovou-Feldiovou o pobyte v cirkvenici. Krásne počasie a my sme si vyhradili chvíľku času, aby sme sa na evanjelickú faru prišli porozprávať o jednej zaujímavej aktivite. Porozpráva nám o nej pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Pani farárka, už aj v minulých častiach sme rozprávali o Amerike, Izraeli. Teraz príde na rad niečo, čo je bližšie. Vy ste boli v Cirkvenici, až sa mi to ťažko vyslovuje. Musela som si pozrieť na mape, kde to je. Tak nám porozprávajte, kde to je, s kým ste tam boli, aká veľká skupina, aj dôvod? Áno, už 11. krát Evanjelická cirkev Srbsko organizuje tábor, stretnutie v Cirkvenici pre dospelých členov.
Začali sme to v roku 2009, potom sme mali 2 roky prestávku počas koróny a teraz konečne pokračujeme po 2 rokoch. Je to raz ročne stretnutie, kedy z evanjelickej cirkvi, z rôznych cirkevných zborov, teda závisí od toho, odkiaľ sa prihlásia ľudia. Z celej Vojvodiny? Z celej Vojvodiny, áno. Takže máme účastníkov možno najviac z Padiny, potom máme z Banátu ešte z iných zborov, Kovačica, Janošik, objavujú sa iné zbory a Radáč nám bol niekoľkokrát. Zo Sriemu máme samozrejme najmocnejšiu Starú Pázovu, boli zo Sriemu aj z iných zborov. Tohto roku sa nám objavilo viac ako 5 účastníčiek aj z Boľoviec. A pardon, je to aj pre ženy, aj pre mužov? Je to pre ženy, pre mužov, rodiny, manželské páry, ako je to otvorené v podstate pre dospelých, pretože sa koná počas školského roku, tak je trošku deti veľmi nemôžu ísť. Ale keď by sa objavili deti, tak pre nich tiež pripravíme iný program. A aká veľká skupina ste boli? Áno, dosiaľ sme boli tak najviac, zo Srbska nás bolo 93 osôb. 93? Áno, to sme brali taký obrovský autobus, a tam najväčší, čo sa dá nájsť v Srbsku. A teda ideme, ako začneme v noci, v nedeľu, na pondelok, spadili, autobus ide a proste idete z celú Vojvodinu, kde máme prihlásenie a zbiera týchto ľudí celú noc. A potom sme v Strikvenici v pondelok, niekde okolo 4. Relax, Strikvenica je prekrásne miesto, znamená pri mori. A life center, v ktorom sme ubytovaní, je doslovne 10 metrov od mora. A tohto roku sme mali extra počasie. Hovorím extra, niekedy sa stane, že nám prší. Je to taká časť Chorvátska, kde sa stane za jeden týždeň, určite jeden deň, že prší. Ale tohto roku, že sme išli vlastne na prelome mája a júna, takže každý deň sa ľudia kúpali. Znamená, náš program je taký, že do obeda máme prednášky, obedom končíme. Potom sa znova vidíme večer okolo 6:30 na večeri, takže majú takých 5-6 hodín voľna. A vtedy vždycky sa našli takí, čo sa chceli kúpať, ale tohto roku naozaj sa, ja myslím, všetci aj opaľovali aj všetko. A vždy robíme jeden výlet, stredou robíme výlet, že ideme niekam. Išli sme, hovorím o minulých rokoch, aj do Trstu, do Talianska. Išli sme aj do Slovinska, do Kopra, či Portorožu, či kam sme to aj išli. Rijeka, Opatija, Pula, išli na Brijuni, to sú krásne ostrovy. Išli sme tohto roku na Krk, aj do jednej vinárie, vidieť prvú nejakú písomnú pamiatku v chorvačtine. Takže snažíme sa urobiť to aj duchovne zaujímavé, teda aby sme mali duchovnú náplň, aj nejaký výlet, niečo, čo si tiež ešte zoberú ako pamiatku odtiaľ. V princípe jedna ideja je, okrem duchovnej náplňa, aby tí ľudia, teraz posledné roky robíme také prednášky, že by vlastne ľudia doma, lebo sú to zväčša ľudia, ktorí sú v cirkevnom zbore aktívni. Akože 30% máme vždycky niekoho, kto nikdy nebol a kto je nový, bude v cirkevnom zbore. Ale tých 70% zostáva tých, čo sú buď presbyteri, alebo aktívne ženy v voltaných krúžkoch, alebo sú presbyterky. A oni vlastne potom môžu priniesť do svojho zboru nejaké nové ideje, ktoré pomôžu zborovému farárovi v jeho službe. Teda cirkevný zbor neznamená, že všetko čakáme, aby farár urobil. A on je všetko a my nebudeme nič robiť, budeme len sedieť a pozerať sa a kritizovať. Ale v princípe pointa je, aby sme ľudí naučili, aby odniesli domov niečo, čo oni môžu do svojho zboru prispieť. Buď to v oblasti diakonie, práce s deťmi, mládežou, ženami, alebo čokoľvek. Proste je tu paleta dosť veľká tých oblastí, v ktorých vlastne farár nemôže, alebo nemá empatiu, alebo nemá čas. Vlastne v prvom rade mnohí nemajú čas, nemá možnosť, potrebu nevie možno urobiť. A možno niekto má ten talent, ktorý by vedel niečo v oblasti diakonie urobiť a my sa snažíme tam nasmerovať ľudí na také niektoré dobré veci a aby odniesli. Oni si potom píšu to a prezentujú na svojich krúžkoch aj presbyterstvo a tak. Takže je to jeden nový duch, ja by som povedala, ktorý vanie na našu cirkev odtiaľ. Ja som vlastne znamená v tej mojej cirkvi, organizujem to a potom to pomaly začalo tuto. Ja hovorím v plurále, že organizátori, lebo myslím pritom aj na pána kantora, ktorý zväčša náš pán kantor ide a teda tam vlastne hrá, doprevádza všetko. Myslím na
Evku Trnovskovu Spadini, ktorá vlastne pre celý Banát organizuje. Oni proste vedia, že keď je Crikvenica, tak oni k nej idú a odovzdajú svoje pasy, vybaví im cestovné poistenie, všetko im povie, kedy, kde a ako. Tak ona vždycky má na svojich pleciach tretinu ľudí z tých, čo idú. Ale ak ide o to duchovno, tak zväčša ako participujú aj laici. Znamená, keď viem, aký je program, a program je v princípe tie termíny sú rovnaké každý deň, tak zväčša sa snažím sa delegovať to iným. Teda keď viem, že niekto je trošku mocnejší, tak mu brnknem ešte predtým, ako ideme, že by si pripravil rané stíšenie, alebo že bude zodpovedný za večerný nejaký program. Ten večerný program je väčšinou zábavný, nejaké vtipy a také niečo. To bola moja ďalšia otázka. To sú veľmi zaujímavé vždycky, alebo príde nejaká teta, prezentuje svoj kroj, koľko má sukni a tak. Akože to sú také možno aj smiešné. Aj kroje sa máme, nosia tam sme na more. Všeličo. Znamená, aj filmy pozeráme z cirkevných zborov, že ak nejaká oslava bola, alebo aj vtipy pozeráme, aj videa, alebo hovoria, alebo robia skeč. Znamená, niektorí sa dohodnú, robia, pripravia nejaký krátku drámu, krátky skeč, aby sme sa smiali, lebo treba aj z toho žiť aj tak ďalej. A pardon, potom kedy večer sa ide spať? Aj ráno, kedy sa vstáva? Hej, ja neviem, kedy oni idú spať, ale zväčša program končí, znamená ten večer je o 9:30 a potom sú voľný, ticho, má byť v budove od 10:00, ale viete, čo je zaujímavé? Tohto roku sa nám stalo, že ten vedúci tej budovy, Dávid sa volá, prišiel ku mne a vraví: Dobré jutro, Svetlana, stiju sam te samo zamoliti da kažeš svojima da ne mogu u 5:30 pjevati. Rano? Rano, u 5:30 spjevali, ali to bolo v mori. Oni išli u 5:30, taki 5-6-8 sa kupać, a spjevali Smježić pre Krista, alebo Skala vekova, alebo čo, ale že drali sa strašne, že suseda volala z ideho apartmanu, že aby už boli tihšie. Ale oni prežili krasnu radost, znamená kupaju sa, už slnko svieti, oni si spjevaju duhovne pjesne a tak. Ja osobne sa vždy vrátim odtiaľ hrozne vyčerpaná, pretože to nie je iba tých 5 dní, ale aj predtým máte to napätie. Tento rok sme mali situáciu, že ľudia či majú aktuálne pasy. Znamená, 2 roky sa nikam nešlo. Jedna teta sa hlásila, toto bolo veľmi zaujímavé, a hovorí, ja idem. A v pondelok sa ide v stredu vola. Dobre, teta, máte platný pas, dnes som si dala robiť, veď ho nedostať. Ja som si to vybavila, zajtra idem pre neho. Nemám predstavu, ako si to vybavila, ale hlavne pas mala, fakt. Potom jedna sa stala, že veľmi sa za ňu orodovalo, aby išla. Pozerám, pas neplatný, ako jej teraz poviem? Teda pred odchodom pár dní. Ale vlastne mala aktuálne, len mi vyfotila chybou ten, čo vypršal. Potom to cestovné poistenie tiež variruje a tak ďalej, lebo musíte mať, keď prechádzate. A našťastie sa nám stalo posledné 2 týždne, že vlastne hlásili, že nie je treba mať COVID potvrdenie. Tak to bolo také ľahšie, lebo mnohí nie sú naozaj predsa vakcinovaní. Ja tiež po obede si môžem oddychnúť. Tohto roku boli aj naše deti s nami, tak sa kúpali a som ich strážila. Tak a nebola okay. Voda ešte studená? Bola 20 stupňov, a vonku bolo 26, 7, 8. Takže okej, okay, no asi sú zdraví. Toto je už 5. deň, že sme doma zdraví. Ale aj také otužovanie je veľmi zdravé. Hovorili ste, že ste sa vrátili vyčerpaná. Viem si predstaviť, že keď ste týždeň neboli túto, tak sa kade čoho nakopilo. Kedy vy vlastne máte čas tak nejak vypnúť, reštartovať, aj ako to robíte? Teraz by som povedala, ale to je moja osobná vec, že od novembra nie som vypnutá. Teda rôzne veci aj v doma sa diali, aj v mojej rodine a tak ďalej. A proste potrebujem už trošku zmenu, ale je to ťažké organizovať si, lebo už teraz viem, že ďalších mesiac nie mám byť ešte celkom aktívna. Že máte plný program. Hej, a to by človek neveril, že farár môže mať. Teda vy čo vidíte, to vidíte, ale sú tu také iné veci, ktoré sa robia. Ja som také sekretárka aj u seba v cirkvi a tak ďalej. Veľa takých projektov mám, ktoré treba zakončiť, lebo vlastne, keď si tak zamyslím, vlastne robím na 4 pracovných miestach v princípe. Ale to je ťažké povedať. Znamená, snažím sa vyvinúť full na 4 mestách, aby nebol pocit, že robím polovičku práce, a potom sa to nedá. Ak to chce človek robiť zodpovedne a deň má iba tých 24 hodín. Hej, to je škoda. No, a ale potom ako si dopĺňate tie baterky, aby ste nejakú sviežosť v sebe? Viete čo, práve to, že tí ľudia,
teraz toto je naozaj zvláštne, že poviem a možno trošku sprosté, ale ľudia, keď vás pochvália, ja napríklad z toho žijem, keď po službách prídu a povedia, dobre ste hovorili, alebo počúvali sme vašu kázeň, alebo pani Farka, bolo nám pekne v cirkvenici, budeme si toto pamätať, napríklad teraz ohľadom cirkvenice, alebo proste ten feedback, v angličtine je to krásne slovo, ktoré všetko hovorí, nemusí to byť pochval, ale nejaký feedback, zvlášť ak je pozitívne, ak nie je kritika, tak to vás dvíha nad vodou, z vás drží ďalších. To je zaujímavé. Ja keď som včera šla z práce domov, tak som si tak v hlave premietla, že čo je dôležité, aby som sa ja cítila spokojne a šťastne, tak prvá vec bola, že radšej nechať rozprávať druhého, nech sa ten druhý vyrozpráva. Aj zabúdame chváliť, že treba ľudí chváliť. Mňa to nestojí nič, ale veľa pozitívneho to presne môže doniesť tak, tomu druhému. Presne tak. No niekoho to naozaj drží von z depresie, alebo tak, no. Ešte niečo zaujímavé povieme o cirkvenici. O rok znova máme dva termíny. Jeden je 8. mája, druhý je 22. mája. Neviem presne, ktorý si zvolíme. 22. mája mi je lákavejšie, lebo budeme sa môcť kúpať. Ale vtedy má moja cirkev, tak neviem, či nás naozaj pozvú, aby sme znova urobili kombinovanie a spolu išli. A dúfam, že bude situácia vo svete, tak to poviem v poriadku, že budeme môcť to zorganizovať a kamarátiť sa, mať nejakých extra prednášateľov, ktorí nám povedia, tohto roku som ja prednášal spolu s dvomi farárkami a bolo to OK, ale nejako ja sa cítim lepšie, keď iný prednáša, lebo potom aj ja dostávam niečo z toho ešte. Tak ďakujem, že ste si v tom vašom plnom programe našli chvíľu času aj pre nás. A milí diváci, vy ste počas rozhovoru mohli vidieť aj fotografie. Určite z nich sa lala taká dobrá, pozitívna atmosféra. Ak by ste chceli na budúci rok, tak sa prihláste a môžete ísť na takýto krásny výlet aj vy. Môže, môže vás
slnko, oblaky a dážď. To bola naša každodennosť v priebehu minulých dní a príspevok za príspevkom, to je každodennosť alebo ustálené niečo v každom vysielaní s vami a pre vás. Končí sa aj toto vysielanie a my už teraz rozmýšľame o tom, čo pripravujeme a čo budete môcť sledovať o týždeň v tomto rovnakom termíne. Dovtedy vám prajeme všetko dobré. Dovidenia.